zameral a oslovil. Prosím vás, tie karbonové topánky, tie super elite high special a neviem aké všelijaké prívlastky by sme tomu mohli dať, sú robené na také tempá, ktoré začínajú povedzme 4 minútami na kilometr a ani. Ahoj u dalšího dílu 220 Česky. Dneska tady mám svého kamaráda, vítěze Saharamena v letošním roce, člena CSG týmu a vynikajícího trenéra, který má rád různé vychytávky, o kterých jsme se bavili minule s Tomášem Petrákem a tak na ně krásně navážeme. Tomiho z Dunaje. Čau Tomi. Ahoj Martine. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie do tohto podcastu. Jak si se zpamatoval ze Saharamena? Chce se jenom týden? Už som celkom späť, už som mal aj nejaké prvé behy za sebou. S bicyklom začínam tak pomaličky. No a myslím si, že to ide celkom dobre, táto regenerácia. Přivez si nám sebou medaily ze Saharamena. Áno. Takže ji ukážeme. Krásnej, těžký kus kovu, takže ten, kdo by to chtěl absolvovat. Myslím si, že zrovna Tomi, ty si čekal, že vlastně si zareagoval na náš podcast s Adamem. Áno. Tak teď pověz ty své dojmy, jak se ti to líbilo, jak vůbec na tebe Sahara zapůsobila. No presne tak, zaujal ma ten podcast s Adamem, začalo mi to tak nejak nahľadávať mysel, takže sme sa do toho nejak s rodinou pustili. Najprv som teda chcel letieť len s manželkou, ale nakoniec sme teda zobrali aj syna. To vybavovanie všetko okolo bolo také trošku hektické, ale chalani to mali fakt dobre zorganizované a pomohli so všetkým. A tak prišiel ten deň, rozhodli sme sa vycestovať a je to len trošku iná kultúra, ako sme zvyknutí, celé Alžírsko a aj Alžír samotný. Takže zažili sme trošku kultúrny šok, keď sme prileteli, ale myslím si, že všetko v pohode. Potom samotný odlet na miesto konania preteku bol zase trošku rozdielný ako to mesto. Hodnotím to veľmi pozitívne. Je to fakt úplne iné miesto, úplne iní ľudia. Človek tam zažíva úplne iné pocity a na to sa doma nenachystáš. Nepripravíš sa úplne na beh po piesku v Sahare. Protože to je čerství, tak jsem začal tady tím a pak se vrhneme na tvoji sportovní minulost, ale pojďme ještě k tomu Saharamenovi. Jak se ti závod líbil samotný, jak ty jsi to prožíval, ten závod jako takovej, protože přece jenom Ironmana, kde vlastně skoro půlmaratonu se běží po dunách a po písku, není úplně idoš, tak jak ty jsi to viděl, ten závod? No práve ako hovoríš, mal som rešpekt z toho behu, pretože ako skúšal som si v Prahe natrénovať na volejbalovom ihrisku v piesku pár kilometrov odbehnúť do kolečka, ale to je úplne iný piesok a úplne iný pocit. Takže samozrejme som si vizualizoval celý pretek stále. Tej vody som sa nejak extra nebal, no tak už som plával v studenej vode. Trošku som bojoval so zranením ruky, takže v tej vode som nejaké extra ambície nemal, takže s tým som bol tak nejak zmierený, že v zásade prežiť. A na kole, tam som si ako veril, to kolo ma baví, to mám také relatívne dobré, takže tam som chcel stiahnuť čo najviac z tej straty, ktorú potenciálne naberiem na plávaní. No a ten beh bol už potom taký vabank, že teda uvidíme, ako to pôjde. No vlastne ten priebeh závodu alebo preteku, som už popisoval, ale ten samotný pocit môj počas toho preteku bol asi zrovnateľný s akýmkoľvek pretekom. Proste ideš si svoje, sleduješ si hodnoty, sleduješ si superov, sleduješ krajinu, dávaš pozor na cestu, aby si do niečoho nevletel, pretože tých prekážok tam bolo dosť na tom bicykli. Potom nejaké taktické záležitosti, no. Tak to už je to pretek, no, ako každý iný. Tam už dávaš pozor na to, na čo si nachystaný, no. Musíme prozradit, že díky tvýmu vítězství na Saharamenovi, který byl extrémní, si se stal ještě vlastně ambasadorem Infinitu. Aha. Nebo udělali jste spolupráci, nafotili jsme tam krásné fotky, takže na to úvodu zapomněl. Áno, to bola tiež veľmi pekná skúsenosť s Matejom aj s tebou. Teď se vrhneme na tvoji
sportovní minulost. Jak ty jsi se ke sportu dostal vůbec? Jak dlouho se sportu věnuješ a kdy jsi zabloudil triatlon? No, takže moja športová minulosť. Ja som z rodiny športových strelcov, takže ja asi od 6 rokov sa venujem športovej streľbe. Začalo to vzduchovkou, prešlo to na malorážku a potom sme presedlali na historickú streľbu, čiže streľba z predoviek, čierny prach a samotná príprava. Trénoval som s otcom, ktorý ma k tomu hrdo viedol a naozaj ma to veľmi bavilo a stále je to súčasť môjho života. Aj keď teda nie už ako vrcholovo. Navštívil som kopec krajín, majstrovstva sveta, majstrovstva Európy. Precestovali sme toho hodne, takže to je moja športová minulosť. Je to šport, ktorý sa týka hlavne psychickej stránky, čiže tá fyzická je trošku upozadená. Nejak hýbať sa a športovať so svojím telom, so svalstvom som začal asi až na vysokej škole. Že sme teda začali navštívovať fitko, posilka, zdvíhať železa trošku a pričuchnúť trošku k nejakému budovaniu nejakej muskulatúry. To nejak pretrvalo počas celého štúdia na vysokej škole. Potom vlastne s kamarátom Martinom Badinkom, ktorého zdravím, sme začali cvičiť doma v Piešťanoch a on prišiel po nejakej dobe s triatlonom. Poďme skúsiť triatlon. Takže môj prvý triatlon vlastne bol v Štiavnici na Slovensku. Je to terénny triatlon alebo cross triatlon, ako sa to vtedy volalo. Ten som absolvoval na neodpruženom horskom bicykli, na ktorý teda spomínam doteraz, pretože som mal totálne rozbité dlane od riaditiek, takže to bola sranda. Plávať som nevedel, plával som prsia a to ešte boli prsia také, že som mal hlavu nad vodou, ako to tu vy voláte pani Radová. Takže tam som dostal strašnú kefu od všetkých okolo, takže som vyliezal nejak predposledný z vody, to nebolo plávanie. Takže prvá skúsenosť s triatlonom, samozrejme mi to nedalo, pretože on prišiel s tým, že tak skúsme teraz cestný, ja som nemal silničný kolo, takže som si zrekonštruoval starý favorit, teda skúsili sme ten silničný. Zase som plával prsia, vyliezol som z vody, sadol na favorit a chytil som skupinku, to sa išlo na kolečka, myslím 4. Chytil som tú elitnú skupinku na kole a dokázal som to s nimi uvisieť na tom favorite. Čiže strašne sa mi to páčilo, že tak toto je super. No, takže uvisel som s nimi tie 3 kolečka, to 4. som si vytrpel už za svoje. No a samozrejme beh, tam na nejakom 5. kilometri som dostal krče, pretože som to prepálil na bicykli, ale to vtedy človek vôbec netušil, čo to je prepáliť a čo sú to krče. Tak nejak to začalo vo mne už potom hľadať. Takže oslovil som trénera na plávanie, pretože to ako učiť sa kravola po svojom, aj teraz s tým odstupom času, ktorý mám, je absolútne nezmysel. Takže odporúčam každému hobíkovi, kto chce začať s triatlonom a nechce sa naučiť nejaké extrémne chyby, tak začať naozaj s trénerom na plávaní. Týmto zdravím Lukáša Rusnáka z Piešťan, ktorý ma vlastne naučil plávať normálne prsia a naučil ma plávať aj kravla, na ktorom potom som ďalej stával tu v Prahe, keď som sa odsťahoval. Takže to sú moje skúsenosti s triatlonom, venujem sa tomu. Už to bude asi 10 rokov. Samozrejme, trénera som nikdy nemal ako na komplexný triatlon. Tie tréningové plány a postupy som riešil viac menej svojpomocne, čo sa podarilo nájsť na internete, prečítať, niekto mi niečo povedal, takže som viac menej taký šiel pokus omyl a som vďačný, že v zásade som neutržil žiadne zranenie, pretože teraz, keď to retrospektívne hodnotím, tak naozaj to bolo šialené, čo som tam vyvádzal v tréningu, takže som vďačný, že som celý, že si to odnesli možno nejaké okostnice na začiatku behu kvôli zle zvolenej obuvi, ale inak klopem na drevo, je to doteraz celkom dobré. Jakou školu si studoval? Ja som študoval leteckú dopravu. V Žiline na Slovensku, takže lietanie mám rád a lietadla ma tiež stále bavia, takže je to fajn, ale bohužiaľ sa tomu nevenujem vzhľadom na možnosti. Vím o tobě, že jsi takovej hračička. Áno. Správnej chlap, prostě hračička.
Jasné, no tak ja tvrdím, že teda žijeme len raz a treba si to tak nejak užiť a prečo si to neužiť tým smerom, čo nás baví. Takže v zásade, ako si tu mal Tomáša minule, tak, alebo teda ako každý nejaký človek, ktorého to baví trošku hlbšie, po prípade už trénuje, tak ten prehľad je dobrý mať a je dobré to mať vyskúšané na vlastnej koži. Pretože keď teraz nejakému zverencovi alebo športovcovi poviem, tak počúvaj, choď mi teraz 30 intervalov na 10 sekúnd v nejakej intenzite a v živote som to nešiel a neviem, ako sa ten človek ako cíti po 20. Tak od stola od brucha je to fajn napísať, ale je dobré to zažiť na vlastnej koži, takže. Ten tréninkovým postupům, a k tady tomu se dostaneme ještě. Saharamen, když se vrátím, byl největší úspěch tvý kariéry, nebo na který závod rád vzpomínáš jako takovej, který ti třeba dal nejvíc, i když jsi ho protrpěl, nebo prostě co ti utkvělo v paměti, kam by ses rád vrátil, nebo kam se rád vracíš a na který závod by si nejradši zapomněl? No, ja sa moc nepretekám, sa priznám. Ja teda som taký skôr tréningový typ a ten triatlon mám skôr ako taký životný štýl, ktorý tak nejak ako ide skrz aj celú našu rodinu. Ale samozrejme nejaké tie preteky som zažil. Či je to najväčší úspech, neviem. Ja sa vždycky na to pozerám tak nejak globálne a skôr to beriem tie preteky tak pocitovo. Ako som si to užil ja, aká tam bola atmosféra, aká bola organizácia, ako si to užila rodina, pretože ich ťahám fakt po všetkých tých pretekoch, ktoré chodím. Takže z tohto pohľadu musím veľmi pozitívne zhodnotiť tú Saharu, že sa mi to páčilo. Ale napríklad taký veľmi srdcový pretek mám na Slovensku. Spravím teraz reklamu triatlonu Atak, ktorý sa jazdí na strednom Slovensku. Moja manželka je odtiaľ, čiže mám tam veľmi silné zázemie. Manželkin bratranec Michal je vášnivý športovec, neskutočný trailový bežec, plus tá komunita okolo v tom Brezne je skvelá, tí ľudia sú dobrosrdeční, príjemní, veľmi kamarátsky a veľmi rád sa tam vraciam. Aj tá organizácia toho preteku a pretek samotný je super, pretože tam ten support je tiež ako na Wintermanovi povinnosť. Vlastne ten pretek sa začína inde a končí inde, čiže musia sa postarať o veci, celú cestu ho sprevádzať, čiže si ten pretek užívajú s ním. Tento pretek mám naozaj veľmi rád, čiže už som tam štartoval asi 4-krát, možno 5-krát. Raz kvôli zraneniu som išiel len plávanie a bicykel, ale vrelo odporúčam, kto chce zažiť dobrodružstvo, tak toto je fakt super a je to relatívne dostupné. No a čo sa týka, no taktiež rád sa vraciam do Piešťan na Slovakmana, lebo som z Piešťan, taktiež tam mám dobré zázemie, je tam kopec kamarátov, ktorí prídu zafandiť, takže to je tiež taký fajn pretek. Priznám sa, že úplne nevyhľadávam Ironmany. Ja tie dlhé preteky nejak nemám úplne v láske. Je to taký pre mňa vzhľadom na môj čas, ktorý na tréning mám, je to pre mňa také ako utrpenie a viac menej boj sám so sebou, pretože nedokážem tam až tak úplne nataktizovať. Skôr mi vyhovujú také polovičky, kde sa dokážem naháňať celý čas. Čiže dokážem niečo vymysleť na bicykli a dokážem sa potom ešte zmačknúť aj na behu. No, takže aj ešte jeden taký polovičný triatlon, ten sa jazdí tiež v Piešťanoch, takže zase spravím reklamu Black Swans, alebo teda Swans triatlonu, ktorý vie byť celkom rýchly. Ak vyjde počasie, tak býva dosť ako pekelne náročný, pretože vie tam byť dosť teplo. To je tiež ako pretek, kde sa rád ponaháňam. A také tie, čo by som akorát zabudol, asi sú to tie prvé triatlony. Pretože to bolo fakt utrpenie. To je takéto, keď človek ako chce a to telo mu to nedovolí. Že tá hlava by to aj ťahala, ale to telo nejde a v zásade nevie prečo, čo sa deje a tie pocity a nechápe, čo sa deje a prečo toto a prečo krče a prečo nemôžem dýchať a do kopca ani chôdzou mi to už nejde. Takže asi toto sú také zase okamihy, ktoré už teraz by som si nechcel zopakovať. Teď jsi mi nahrál krásně na přechod právě do tréninkových metod.
Jak říkáš, hlava by chtěla, tělo nejde. Vím, že Mám trojku, robím si teraz dvojku, áno, cez triatlonovú úniu. Máš doma laktátoměr, Áno, máš doma Moxinu, áno, máš doma Spiro. áno. Samozřejmě přejdeme přes všechny hrudní pásy, protože to už je jakoby, co by mělo být asi to. Hrudný pás by som Nepočítá. Hrudný pás by som odporučil každému začínajúcemu športovcovi, nielen triatletovi, pretože ten je veľmi dôležitý. O tobě vím, že seš hodně tepovej. Áno, Je to tak? je to tak. Že veškerý tréninky stavíš asi i pro svý světence hodně na tepy, vaty trošičku jsou jakoby upozaděný. Pojďme trošičku osvětlit, jestli nám prozradíš něco z tvýho know-how. Pojďme na to prostě. Jsou to i rady pro začínající triatlety, takže hrudní pás je jasný z výbavy. Co si myslíš dál, že by ten člověk měl mít? Takto, ja by som to možno celé tak nejak zhrnul, keďže je to aj pre začiatočníkov a začiatočník má väčšinou ako keby strach a aj sa spýtať a nie je to ešte niečo absolvovať. Takže ja odporúčam na začiatok, alebo teda ak ten tréner, s ktorým ten človek začína spolupracovať, mal by si o tom človeku v zásade zistiť všetko potrebné. To znamená, akú má tú športovú minulosť, aké sú jeho ciele, aké vlastne má časové možnosti na ten tréning, aké má finančné možnosti na ten tréning, čo je v zásade tá motivácia, prečo to chce robiť. Samozrejme je dôležité vedieť aj zdravotný stav, pokiaľ nemá nejaké problémy so srdcom, s hlavou, po prípade nejaké svalové disbalancie zo zranenia predchádzajúceho a podobne. To je taká prvá vec. Druhá vec je samotná taká tá záťažová diagnostika. Čiže aj hobíkom hneď na začiatok, ja si to teda robím sám, ako si spomenul, pretože som videl rôzne výsledky z rôznych laboratórií a nebol som s tým úplne spokojný. A druhá vec, ja mám rád, keď toho človeka vidím v tom teste. Čiže pokiaľ vidím, že to zvládá fyzicky, ale skôr psychicky je problém, tak viem ten tréning potom na to nastaviť. Čiže keď už ten tréner nedisponuje aspoň tým laktátomerom, po prípade nejakým vaťákom, povedzme, pretože každý má nejakú inú preferenciu, tak je dobre si spraviť takéto testy aspoň na začiatok, ktoré vám pomôžu odhaliť, aké sú vaše fyzické schopnosti, po prípade psychické, ale tomu trénerovi môžu pomôcť aj s nejakými limitáciami. Ten človek môže mať, ja neviem, slabo rozvinutý kardiovaskulárny systém, alebo má slabšie svaly, alebo ja neviem, to nezvláda s hlavou, alebo ja neviem, potrebuje so stabilizáciou trošku pomôcť, že má nejaké disbalancie. Takže toto všetko je fajn spraviť si na začiatok a potom sa dá na tom stavať tréning. Takže a čo sa týka know-how, tak to know-how je v zásade taký nekonečný príbeh, čiže človek sa učí stále, aj ten tréner sa učí stále a to je vlastne dôvod, prečo navštevujem rôzne kurzy, školenia, tie akreditované školenia, kde sa stretávam zase s ľuďmi, ktorí už trénujú oveľa dlhšie ako ja, majú oveľa viac skúseností a vedia pomôcť s tým nasmerovaním aj toho tréningu, aj z toho vyhodnocovania tých testov, povedzme. Dobrá, tak to shrneme teďka. To znamená, za tebe je důležitý hruďák, chytrý hodinky, to je jasný. Hruďák, chytrý hodinky, v zásade tie hodinky ani nemusia byť úplne chytré. Ja som dlho trénoval s 920 Garminami, XT-čkami. Takhle myslím chytrý hodinky v rámci hruďáku. Áno. Takhle to Neberú to alebo ten plus. Neberme to, že by ti měli říct, kdy si máš najíst. Presne tak. Myslím, jakoby sportovní hodinky, pojďme to uvést na pravou míru. Sportovní hodinky, to je úplne základ, podľa mňa ten hruďák. Načrtol si aj tie ďalšie veci a tie vaty, že teda na to moc nedám. By som sa k tomu vrátil. Ja teda používam ako štandardne wattmeter na kolo. Pokiaľ mám nejakého skúsenejšieho zverenca, tak prečo nie? Pri wattmetroch na kolo by som odporučil duálny wattmeter, pretože možno dôležitejší parameter ako samotné vaty je technika šliapania. A ten duálny wattmeter ti vie vyhodnotiť ľavú pravú nohu a vie ti povedať, kde v tej technike šliapania robíš problém. Alebo robíš nejaký nevhodný pohyb. Aby si nešliapal proti sebe, pretože ja môžem postaviť človeka, ktorý šliape 300 W, ale má ako úplne nesprávny kruhový pohyb.
a k nemu dám človeka, ktorý šlape 220 W a bez problémov ho ako rozbije na nejakej časovke. Takže nenaháňať sa úplne za wattmi, neriešiť výkony na Strave, na Rovi, na Swifte a podobne. Skôr sa zamerať na tú techniku. Vyriešiť techniku na začiatok, tak ako je to s tým plávaním, takisto je to s tým bicyklom. Není to, že sadnem na bicykel a to není žiadna disciplína, šlapem a idem. Je tam toľko drobností, ktoré fakt hrajú rolu. Takže vyriešiť techniku aj na bicykli a jednoznačne sa pozrieť na techniku na behu. Pretože tu zase apelujem na začiatočníkov, nekupovať si stridy, nekupovať si proste rôzne drahé karbonové topánky, bez toho, aby som mal vôbec znalosť o tom, čo je to pronácia, čo je to supinácia, bez toho, aby som vedel, ako moje telo vlastne reaguje na ten samotný beh, na ten došlap, či mám pevné členky, či mám pevné kolená, či mám nejakú disbalanciu v kvadricepsoch, lebo to býva väčšinou problém, či som pevný v strede tela a tak ďalej. Čiže zase vyriešiť techniku. Keď je dobrá technika, môžeme začať stavať na nejakých tréningoch zase. A preto to si ja rád tých zverencov vždycky skontrolujem, zmerám, natočím, pozriem a tak ďalej. Takže minimum, vrátime sa, športové hodinky, pretože sú pre nás dôležité stopky, aby sme vedeli čas, kedy a ako dlho ten interval budem napríklad bežať, po prípade nejaký voľný beh, ako dlho budem bežať a ten hrudný pás, aby som vedel, v akej intenzite to bežím a ako sa mi ten tep správa, povedzme v nejakej aerobnej zóne počas, ja neviem, dvojhodinového behu alebo dvojhodinovej jazdy na tom bicykli. Takže toto je podľa mňa také minimum a s týmto minimum ten človek dokáže sa dostať na naozaj vysokú úroveň. Neriešil by som, teraz nechcem ísť proti Tomášovi, ale neriešil by som rôzne náramky, rôzne okuliare s head-up displejmi, stridy, kóre, ja neviem, moxiny a pokiaľ ten človek alebo spirotigre a dýchové trenažéry a podobné veci. Pokiaľ ten človek nemá nejakú vedomosť o tom, na čo tie dáta sú a ako s nimi môžem ďalej pracovať. Mám veľa skúseností s tým, že hobíci majú milión rôznych doplnkov, ale vôbec nevedia, ako vlastne s tými dátami majú pracovať. Ako to uchopiť, čo je vlastne tá kritická teplota môjho tela. Čo je FTP, čo je kritický výkon na behu. Takže to sú také veci, ktoré ten tréner môže vedieť a keď toho športovca niekam už v nejakej, povedzme, špecifickej fázi chce potlačiť na nejaký pretek, tak môže mu poskytnúť alebo povedať, počúvaj, tak teraz môžeme skúsiť potrénovať vaty, pôjdeš mi to takto a takto, ja si pozriem vyváženie ľavej, pravej nohy a pozrieme, či nemáš niečo s panvou alebo niečo s kolenami. A keď je to všetko v poriadku, tak poďme to zintenzívniť, dáme tam nejaké šprintové veci a tak ďalej. Čiže ten tréner by mal tiež vedieť, povedať, kedy tú danú vychytávku použiť, aby to malo v tom tréningu nejaký zmysel. Ale ako monitorovať sa non-stop nejakým baťákom na aerobnej vytrvalosti je naozaj ako asi zbytočné. Takže ja napríklad ani FTP test na bicykli vôbec ako neuznávam. Ja to nemám rád, pretože to FTPčko pre hobíka, ako dobre zoberiem si športovca, ktorý je trénovaný, má za sebou športovú minulosť, chce sa začať venovať triatlonu, povedzme cyklistike, a spravím si nejakú laktátovú krivku a vidím, že naozaj má vytrvalostný základ, má nejaké silové vlohy a k tomu si zoberiem hobíka, ktorý ako má to v hlave úplne nastavené, že idem do toho a spravím mu FTP test. Áno, tých protokolov je milión na tých Rovi a tak ďalej. Zaužívaný je proste nejaký rozbeh, 5 minútovka v nejakom predpokladanom FTP na nejakých 90% výkonu a potom mám nejaký voraz, nejaké voľno a potom idem nejakú 20 minútovku v tomto tempe. A teraz mi vyjde, že športovec A, ktorý má oveľa lepší športový vytrvalostný základ, má rovnaké FTP ako športovec B, ktorý hrával povedzme šachy a občas si s kamošmi zahral pinčes. Takže
čo, obidvom nastavím rovnaké FTP, spravím rovnaké tréningy? No nie, pretože ten z toho šachu mi ako zdochne za chvíľku. Áno. Čiže tu, keď si načrtol ten laktátomer, odporúčam to preložiť ešte nejakou laktátovou krivkou alebo zmerať to, aby som zistil, že či ten človek B pravdepodobne bude mať laktát ustrelený do astronomických hodnôt a ten človek A, ten laktát bude mať pod kontrolou, bude ho vedieť metabolizovať a keď bude mať v preteku nejakých viac nástupov, povedzme na to FTP, tak on ich ustojí, pretože s tým bude vedieť pracovať. Človek B, ten jeden ustojí, ale príde druhý kopec a proste mu uteče peloton, tam už to neuvisí. Takže samotný FTP test pre mňa je taký ako trošku skreslený parameter a ja s ním teda tiež moc nepracujem. Samozrejme, keď mi povie niekto, počúvaj Tomáš, potrebujem si nastaviť trenažér, do Rovy musím zadať, aké mám FTP, tak samozrejme niečo vymyslíme, ale skôr tú hodnotu nastavím trošku nižšiu. Áno, čiže preto vaty nie. Pokiaľ mám športovca, ktorý je skúsený, tak prečo nie? Vaty používame samozrejme v tréningu. Alebo ho potrebujem nejak ako dostať, že je silný bežec, dobre mi odpláva, ale proste padá na hubu na bicykli a chce sa venovať šprintovým triatlonom, no tak tie 400W intervaly tam proste budú. Áno, samozrejme nie je 20 minút, áno, lebo keďže je slabý na tom bicykli, tak mi to tam neuvisí, ale dám mu 2-3 minútové a dám mu ich viac za sebou. Takže tak. No a celkom dobrá vychytálka v tomto pre trénera alebo pre nejakého skúsenejšieho hobby športovca je práve tá Moxina. Ja to mám strašne rád, ja to používam asi rok a pol alebo 2 roky. Mám teda tých Moxin viac, niektoré ako aj požičiam, keď trénujeme fakt na nejakú ako špecifickú prípravu a potrebujem v tom mikrocykle vedieť, ako ten sval reaguje, tak tá Moxina ti práve pomôže zistiť, ako veľmi ten sval vyčerpávaš pri tom intervale, koľko ten interval môžeš potiahnuť, kým ten sval ako nepovie tak akože už dosť a vieš presne, ako dlho ten sval regeneruje a vieš odhadnúť, ako dlho ho máš nechať oddychnúť, aby zase bol schopný plnej záťaže. Čiže toto by som zase sa vrátil k tým pôvodným tréningom, ktoré som hľadal na internete. Čiže keď si nájdete tréning, kde máte nejakú intenzitu 5 minút a k tomu 2,5 minútu pauzu a zase 5 minút, tak to pre vás môže byť buď strašne jednoduché, alebo strašne ťažké. Takže preto je dobré mať toho trénera, mať individuálny tréning, aby ten človek trénoval naozaj efektívne, pretože ja pracujem s ľuďmi, ktorí majú zamestnanie, nie sú to profesionálni športovci a nemáme čas strácať čas, keďže na ten tréning je človek rád, že si proste utrhne tú hodinku, 2 denne a nedaj Bože chce robiť ešte Ironmana, tak má 13-14 hodín týždenne času, po prípade 10 a menej, tak tam ako treba sa zmieriť s nejakým výsledkom, že ako asi natrénujeme na takúto hodnotu a treba trénovať efektívne. Zkusme rozebrat teda teďka ještě takovou tu nadstavbu, ty jednotlivé věci. Ano. To znamená, minule jsme se bavili o laktátoměru tady, tak pojďme si říct jeho ideální využití, pak na Moxinu, pak ještě můžeme spirometr lehce a na závěr nám řekneš potom, jak ty bys to použil třeba, nebo jak si s tím hraješ a vlastně jaký data z toho vůbec padají pro tebe jako pro trenéra, protože spousta těch hobíků si myslím, že tady potom zjistí, že není potřeba mít všechno. To by bolo skvelé, no. Ja to vlastne prirovnávam k takému astronautovi, pre staršej generácie kozmonaut, kedy v zásade ten športovec je ten astronaut a on chce primárne riešiť farbu skafandra, áno. Čiže rieši všetko okolo skafandra, ale ako vôbec nevie, kde tá raketa bude štartovať, kam tá raketa doletí, aká je tá dráha, aký motor musím použiť, koľko paliva musím natankovať, čo je to aerodynamika. A takéto veci ako idú bokom. Primárne rieši ten skafander, také tie čerešničky na torte, ktoré sú tie stridy, tie kóre, pretože to je taká ľahká cesta k nejakému, povedzme, takému zadosťučineniu, že niečo som preto spravil, ale v zásade viac dôležité je si to odmakať, ten tréning, odmakať si ho správne. Vedieť, dobre, tak toto je môj základ a sem sa môžem dostať na základe svojich možností za nejaký čas.
dostanem sa tam, keď budem robiť toto. Budem k tomu potrebovať nejaký bicykel, budem k tomu potrebovať nejaké tenisky, budem k tomu potrebovať čas a niečo obetovať, aby som sa tam dostal, bude ma to stať nejaké peniaze. Takže primárne ako asi sa zamerať na tú raketu a vytvoriť tú raketu a nájsť si tú cestu k tomu cieľu a potom ako časom môžem si nakúpiť tieto vecičky okolo, ale ako opačne by som asi nešiel. Laktátomer. Laktátomer používam primárne pre tých zverencov, aby som si zistil laktátovú krivku. Ja si tú laktátovú krivku robím zvlášť pre beh a zvlášť pre bicykel. Pokiaľ v nejakom laboratóriu spravia len jednu, ale na jednu disciplínu, neplatí pre tú druhú disciplínu. Prosím vás, majte to na pamäti. Takže treba mať všetko zvlášť. Tie výkony a tie tepy môžu byť trošku posunuté a je na tej laktátovej krivke krásne vidieť, či ten športovec je viac trénovaný na bicykli alebo je viac trénovaný na behu, alebo v ideálnom prípade je to rovnaké. V tom prípade má ten tréner menej roboty. Ale väčšinou to nie je rovnaké. Takže tu používam laktátomer a teraz aby som sa vrátil možno k sebe, že by som to stiahol na seba. Ja ten laktátomer používam v špecifickej príprave. To znamená, že sa občas kontrolujem pri aerobnej vytrvalosti, čiže keď trénujem na nejaký Ironman, v prípade polovičný Ironman, tak si kontrolujem to tempo a kontrolujem si alebo porovnávam si to s tým laktátom. Či naozaj som v aerobnej oblasti, pretože ten tréning subjektívne môže mať niekedy oveľa môže mať z toho úplne iný pocit. Môže mať pocit, že teda mi to dalo fakt dosť zabrať dneska. Ja to mám špeciálne na trenažéri. Pokiaľ idem von, tak je to môžem sa spoľahnúť na svoj subjektívny pocit. Je to super. Ale pokiaľ šlapem doma, hlavne teraz cez tú zimnú prípravu, tak tam bojujem s rôznymi démonmi a tam je dobre tam si to preverím, že teda či som stále v aerobnej oblasti alebo okolo toho LT1. Pokiaľ trénujem nejakú špecifickú prípravu niekde okolo LT2, to sú intervaly, jasne, povedzme, to sú tie tréningy, ktoré by ti mali pomôcť teoreticky s posunom VO2 max. To znamená 4 mmol? Nemám to takto rozdelené. Stará škola hovorila 2 a 4, čiže 2 mmol na aerobnú, 4 na anaerobnú, ale dávam ja skôr na ten priebeh tej krivky. To znamená, že tá krivka má v ideálnom prípade taký nejaký logaritmický tvar, povedzme, posunutý. A v zásade ide o ten threshold, to znamená, že kedy tá krivka z nejakej vodorovnej polohy alebo z jemne stúpajúcej podoby sa začne lámať do nejakej hodnoty a do nejakých vysokých hodnot. A presne tento zlom beriem ako thresholdovú hodnotu a na základe nej nastavím tú LT2 pre mňa dôležitú. Čiže niekto to môže mať na 5 mmol, niekto to môže mať na 3,2 mmol, to je v zásade strašne individuálne. Takže nevychádzam úplne z týchto hodnôt. Plus tam robím ešte taký nejaký ako dlhší test, kedy zistím, že ten človek už je v nejakom oblasti, kde už to telo, ten laktát nespracováva úplne efektívne a dochádza k nejakej acidózy krvi a pravdepodobne by časom mu došlo ako energeticky, alebo teda by cítil to zakyselenie nôh a už proste ďalej sa nedá. Takže robím potom tam taký dlhší test, 10 až 15 minútový, kedy v tomto tempe, v tomto nasadení ho nechám ísť, skontrolujem si laktát pred, skontrolujem si laktát po a viem si zistiť, ako ten človek pracuje s tým laktátom. V tom ideálnom prípade zistíme, že na konci toho testu je ten laktát možno nižší. To vieme, že to spracovanie toho laktátu má ten človek super. Alebo sa dozvieme, že mu to tam stúpa a to je zase informácia pre mňa, aby som vedel, ako vlastne ten tréning potom nastaviť. Akú dĺžku toho intervalu tam zvoliť. Viem si to skontrolovať aj s moxinou po prípade. Takže tu používam laktát. Kočím ti do toho, to znamená, že pro hobíka, který by si dejme tomu ten laktátoměr potvrdil, tak nemusí platit ty dané zóny, takový ty, co jsou daný, když někdo si teda koupí sportovní hodinky, hruďák a je taková ta poučka 220 minus věk, prostě uvěn je to 220 krát konstanta minus věk, že jo? Ano.
dejme tomu, vyjde mi AEPčko na 150 a já to změřím laktátoměrem a zjistím, že můžu mít AEPčko na 160. Áno, je to možné. To znamená, když to povíme stručně, laktátoměr nám slouží k upřesnění tepových zón. Áno, šlo by to takto povedať. Je tam kopu ďalších premenných, ktoré do toho vstupujú, s tým nechcem potom hobíkov nejak úplne odradiť. Je tam hladina cukru v krvi, pretože tá nám strašne ovplyvňuje ten výsledok a tak ďalej. A potom tu máme nejaký Krebsov cyklus, ktorý nám biochemicky popisuje nejaké správanie tukov, sacharidov, bielkovín v tele a potom samotný Coriho cyklus, ktorý popisuje spracovanie laktátu a jeho premenu na energiu. Ja osobne si myslím, že hobík si ako úplne nemusí kupovať laktátomer. Je dobré si zmerať tie zóny, ako sme si povedali na začiatku v nejakom laboratóriu a napríklad, ja neviem, po 3-4 mesiacoch si to premerať. A podľa toho zistíme, či ten tréning má nejaký zmysel alebo ten zmysel nemá. Ale aby mal hobík laktátomer, ktorý stojí, povedzme, ja neviem, 13 000 korún, desítku minimálne. K tomu prúžky, ktoré stoja ďalších proste 2000 alebo 2,5, záleží od laktátomeru. A musíš ich skladovať v chladničke, ideálne, keď otvoríš dózu, už ich minúť, pretože potom tie prúžky majú samozrejme už offset pri skladovaní. Takže v zásade to hovorím tak, že ten jeden test ťa vyjde, keď k tomu proste nejakých 2,5 tisíca korún. Áno. Lebo je ideálne tie porušky minúť ako naraz. Hej. Takže ako nemyslím si, že ako ten hobík, ako dobre, pokiaľ má neobmedzený budget, tak potom kľudne sa môže pichať a bodať v zásade pri každej aktivite, aj po raňajkách. Ale nemyslím si, že je to úplne must have, takáto vychytávka, ktorú by hobík mal mať. Ako fakt si myslím, že postačuje nejaký poriadny test a potom sa pretestovať povedzme raz za 3 mesiace, za 4 mesiace. K čemu Moxina slouží? Jak ty využíváš v testování a stála by investice Moxiny pro trénink? No, tak aby když máš trenéra, tak aby ten trenér viděl z toho ty data a mohl to třeba někam posunout. Ne, že ty by si v tom sám asi moc hrabal, protože pokud nevíš veškerý ty niance a souvislosti, tak si to samozřejmě dohromady moc nedáš, ale dejme tomu, platíš si trenéra, tebe, Peťu Soukupa, Tomáše Míku, Michala Štefaniče, těch ikon trenérských tady je hromada, bych řekl. Súcením, že si ma zahrnul do ikony trenérské. Tak to je lidi, kteří se tady tím zabývají se číslama, zabýváte se tím, aby ten trénink někam šel a tudíž si myslím, že prostě pak jsou rozdílné školy, jako je Brad Sutton, který dá jenom na pocit, ale jsme v Čechách. Buďme v Čechách, buďme tady u nás. To znamená, má význam pro hobíka si třeba, nebo pro amatéra investovat do Moxiny, aby ty si z toho měl nějaký data? Tá diskusia o tej, alebo konverzácia o tej Moxine, to môže byť fakt akože nadlho, pretože tá saturácia v kyslíku svale je naozaj rozsiahle téma a samotné Moxy, ako na to ponúka univerzitu, ktorú si môžeš online spraviť. Je to fakt zaujímavý kurz a pomôže ti to aj ako pochopiť ten systém. Na objasnenie, je to zariadenie, ktoré neinvazívnou metódou kontroluje okysličenie svalu. Veľa ľudí možno pozná SPO2 test, ktorý vlastne si pripneš na prst a zistíš, v prípade aj hodinky to merajú, a zistíš si nejakú saturáciu arteriálnej krvi, ktorá v zásade pre zdravého jedinca v normálnej nadmorskej výške tu doma bude vždycky proste 95%. A je úplne jedno, či ideš hranu na kole alebo teda bežíš, bude to vždycky na 90%, pokiaľ si ako nejak ako zdravý. Pokiaľ nemáš problém s plúcami alebo nie si astmatik alebo naozaj nie si v nejakej nadmorskej výške vysokej, tak by to fakt nemalo zliezť nižšie.
Takže SPO2 fajn, pokiaľ budem trénovať výšku, výške, kontrolovať si stav, či sa pripravenosť na tréning, ale na odozvu, na intervaly pre toho človeka to nemá zmysel. Áno, čiže tento merač by som odložil do šuflíku. Toto je SMO2, čiže saturácia priamo v svale. Je to zariadenie, ktoré svetelnými vlastne signálmi vysiela na nejakom spektre do svalu alebo ožaruje a potom príjma zase to spektrum v nejakom stave naspäť a porovnáva vlastne hemoglobín, ktorý je okysličený versus ktorý nie je okysličený a podľa toho zistí, ako ten sval na tú záťaž reaguje, koľko kyslíku spotrebováva a koľko kyslíku mu bolo dodané. Ako som povedal na začiatku, pre trénera je to vynikajúca vec, pretože dokáže na základe tej moxiny zistiť, ako ten športovec reaguje na ten interval. Či ten interval je dostatočne intenzívny, či je dostatočne dlhý a či tá pauza po intervale je tiež dostatočne dlhá, alebo je veľmi dlhá, aby som mohol nasadiť ďalší interval. Takže na toto je to podľa mňa úplný game changer. Čiže pre nastavenie toho tréningu, pokiaľ s tým športovcom chcem pracovať na nejakom rozvoji sily alebo nejakej priemernej rýchlosti v aerobnom prahu, kde vlastne ten tréning vyžaduje takéto vysoké zaťaženia, tak tam je to naozaj perfektná odozva, pretože to máš online, máš to hneď, dá sa to spárovať s hodinkami, čiže vidíš, ako ti ten sval saturuje. Je to fajn. Za mňa z týchto všetkých vychytávok, ktoré sme tu riešili, sme sa bavili o tom už, tá moxina naozaj je dobrý spoločník tomu športovcovi. Čiže pokiaľ je to človek, ktorý má povedzme vyšší rozpočet, nevie ako od radosti, za čo by minul peniaze, tak okrem toho hruďáku a tých športových hodiniek je tá moxina naozaj dobrá investícia. Ale zase treba tomu rozumieť a treba mať po prípade toho trenéra, ktorý s tými dátami vie pracovať, inak to budú len nejaké krivky v čase, ktoré ako ten človek nebude vedieť uchopiť. Okrem toho, nie je to medicínske zariadenie, takže tie hodnoty, ktoré z toho vypadávajú, by som nebral ako dogmatické, čiže mám 40% alebo 32%, tak ako v zásade to môže byť jedno. Takže na radu Mareka Mixy, ktorý teda s týmto zariadením pracuje už dlhé roky, tak sledujem viac menej trendy a dáva mi to zmysel, čiže ako sa tá hodnota v tom čase vyvíja, nie je absolútna hodnota. Alebo teda nie je tú absolútnu hodnotu. Takže pokiaľ si to niekto dá a zistí, že má saturáciu 60 a dám to druhému človekovi a zistí, že má 80, v zásade môže ten sval byť pripravený rovnako. Pokiaľ to má ten jeden človek a v jeden deň mi ukáže 80 a v druhý deň mi ukáže 60, už by som sa zamyslel, pretože ten sval nemusí byť dostatočne zregenerovaný, povedzme. Takže dá sa podľa toho aj zistiť, povedzme, pripravenosť na ten tréning. Takže je to fajn ako vychytávka. Určite by som to odporučil. Doplníme cenu? Cena je, neviem aká je oficiálna cena, v Čechách sú rôzni dodávateľia tohto zariadenia, ale asi 800 € vychádza, alebo 900 € vychádza tá jedna moxina. Takže tisícovka, dejme tomu. Ale s tým, že v zásade ten človek už nemá žiadne pridružené náklady ako pri laktátomeri. A nie je to také nepríjemné, pretože ten laktát, keď ako niekoho bodnem do ucha, je to fajn, to znesem, ale keď sa mám strieľať do toho prsta, tak mi je to strašne nepríjemné. Ako používam teraz to pero nastreľovacie, tak to tak nejak ako prežijem, ale keď som mal tie lancety, že som si proste musel vraziť do toho prstu sám, tak to je fakt nepríjemné. Takže ten laktátomer je taký trošku ako už invazívny nástroj, ale táto moxina je taký ako veľmi pohodlný. On ako ti trošku zavadzia, ja to teda lepím na vonkajší stehenný sval,
Plus používam ešte nejaký nepracujúci sval, pretože tam sa dá pri tom teste zistiť, pokiaľ je to ako pokročilý športovec a tie svaly má naozaj vybudované dobre, aj tú žilnatosť v tom svale má dobrú, tak potom vidíš v tom intervale, že keď mu začne klesať saturácia aj na nepracujúcom svale, takže pravdepodobne už ide hranu. Áno, čiže treba mu dať pauzu, stačí, dobre a hotovo. Takže viem si skontrolovať aj ten nepracujúci sval a porovnať si tie hodnoty a zistiť vlastne tú záťaž od toho. Já si očekával, že dáš i na nepracující sval, to znamená, že když si koupíš ten balíček tým Moxiny, tak tam je jedna v předpokladu. Tam je jedna, myslím, že mali nejaký bundle, že tam boli 3. Aha. Že tam boli 3. Pokiaľ viem, že ten človek mal nejaké zranenie, po prípade trpí s nejakou disbalanciou na nohe jednej a druhej, je dobré mať na obidvoch pracujúcich svaloch a vtedy vlastne vidíš, okoľko viac tá jedna noha pracuje a tá druhá menej a vieš k tomu potom prispôsobiť tréning, alebo nejaké kompenzačné cvičenia, alebo pošlem na fyzio, alebo mu doplním nejaké cvičenia v posilke, aby vlastne posilnil tú nohu a trošku sa tie hodnoty zrovnali. Takže aj na toto to má zmysel, ale inak stačí jedna. Tak, to jsme probrali Moxinu a teď se vrhneme na tvoji oblíbenou parketu, na to si úchylnej, a to je po slovensky topánky. Topánky a okuliare, to je to, čo ma baví, no. Hej, topánky na hobby športovcov by som sa teda zameral a oslovil. Prosím vás, tie karbonové topánky, tie super elite high special a neviem aké všelijaké prívlastky by sme tomu mohli dať, sú robené na také tempá, ktoré začínajú povedzme 4 minútami na kilometr a nižšie. Áno. Samozrejme môžu pomôcť trošku s nejakou technikou, pokiaľ ten človek je trošku zdatnejší, že nemá nejaké ako slabé členky, po česky kotníky alebo kolená, tak to nejak ustojí. Tak dobre, možno by som nad tým uvažoval. Ale pokiaľ sme hobíci, začínajúci bežci, atleti, ktorí začínajú s tempom 6:30, áno, 6 a pomalinky sa chcú zlepšovať, tak tie topánky alebo tie boty s karbónem sú kontraproduktívne. Mám milión ich nemám, ale povedzme pár tých videí v telefóne mám, kde som si proste natáčal športovcov, ktorým keď im sadla moja topánka, tak som im zobral karbónku, inak behali po prípade v svojej, alebo som im zobral svoju nejakú objemovku a oni si zobrali svoju karbónku. Na tej technike stačí si to normálne zozadu natočiť s pomaleným záberom na iPhone, alebo to je jedno na čom. A úplne vidíš, ako ti ten členok v tej karbónovej vysokej topánke proste nepodrží tú techniku. Takže týmito topánkami si viac menej uškodíte a naozaj je na to čas, aby sme sa zrýchlili. Vrátim sa k tomu na začiatku. Dobrú objemovú topánku, ktorá mi sedí a začať s kvalitnou technikou. Pokiaľ odladím kvalitnú techniku, naučím sa dýchať, budem mať pevné nohy, stabilné, môžem začať riešiť karbónové topánky. Skôr by som do toho nešiel. Ja dnes a denne vidím na cyklochodníku okolo Vltavy proste hobby bežca, ktorý ide tempo 5:30 alebo 6, má na sebe, nechcem robiť reklamu, ale Alpha Fly je najnovšie, pretože topánky stoja 7,5 tisíca, k tomu si dám Oakleyčka, ktoré stoja ďalších x tisíc a vyladím sa úplne a idem si zabehať, tak ako fajn, na tom Instagrame to vyzerá pekne, hej, ale ako na čo? To nemá zmysel. Tak chcem ten pohyb robiť správne a dobre a udržateľne v čase, alebo ako chcem sa ukázať a za pol roka poviem, tak ten beh ma nebaví, proste zničil som si nohy. Ale to, že som sa zničil len kvôli tomu, že som absolútne nevhodne zvolil všetko, tak to už to nevidím, no. Takže vybrať dobré topánky, ideálne s trenérom, ktorý ako vie, čo už je supinácia, čo je pronácia. V obchode niektorí tí predajcovia majú celkom ako o tom vedomosť. Sú potom bežecké špeciálky, kde vám spravia aj analýzu do šlapu, povedzme. A
ale samozrejme nestačí sa postaviť na podložku a pozrieť si, dobre, tak ty máš spadnutú klembu, alebo ty máš mega vysokú klembu. Áno, to nestačí, to mi na tom behu nič nepovie. Ideálne toho bežca naozaj postaviť na ten pás, prebehnúť sa a zistiť, ako mu tá ktorá topánka sedí. Pokiaľ mu proste prepadajú členky, a tak mu skúsim ako vymysleť nejakú podporu, áno, nejakú pronačnú topánku a odporúčim ho na nejakého fyzioterapeuta alebo trénera a začať s ním cvičiť kompenzačné cvičenia, aby posilnil tie stehná a tie nohy, aby tá technika sa čo najviac dostala k tomu neutrálnemu došlapu. Pretože to je vlastne cieľ. Áno, aby ten človek bežal sám za seba a bežal technicky správne. Áno, takže to sú topánky, no a za mňa ja tých topánok mám strašne veľa, no. Z tých závodiek, aj z tých objemových, aj z tých tempových, povedzme, mám toho čosi natestovaného. A práve na tie topánky a na ten test topánok používam ten street. A ten street používam vlastne iba na test topánok. Aby som zistil, ktorá topánka je pre mňa ako športovca výkonnostne najideálnejšia. Pretože môžem si kúpiť topánku, môžeme ísť konkrétne nejakú Asicsku, Parísku alebo Metaspeed Sky Plusku, keď sme u Asicsov. A k tomu si môžem dať na druhú stranu nejaké Alfy alebo Vaporky, alebo neviem, Mizuna, Rebellion Pro. Teraz sa postavím na pás alebo na dráhu, dám si vaťák, budem si držať konštantné tempo, budem si sledovať tepy, aby boli ideálne, konštantné a teraz zistím, ktorá topánka vyžaduje väčšiu energiu. No a toto si zrovnám a zistím, dobre, tak táto topánka musím tlačiť, ja neviem, na tempo 330, 380 W, na tejto tlačím 320 W pri rovnakých podmienkach a na tejto tlačím 300 W. No tak ako máme jasného víťaza, áno. Viem presne, ktorú topánku zvoliť, aby ma aj v čase mohla posunúť výkonnostne, aby som zabehol čo najlepší čas, aby to pre mňa malo zmysel, hej. Merím si tu, čo sa mi páči, hej. Jak ty boty, teďka jsi měl na Instagramu, že si boty testoval teďka, jak ten takový test u tebe probíhá na tom pásu, třeba kdyby si to někdo chtěl vyzkoušet teda, tak dobrá, tak zainvestuje ještě do stridu, nebo si ho někde půjčí, což si myslím, že jde taky. Nevím, jestli ty běžecký speciálky tady to umožňují, že tam mají pás a že by si to někdo mohl vyzkoušet, protože přece jenom ono jako hodit jen tak do placu, koupit si, dejme tomu, i kdybych si kupoval objemovky, tak když si koupím objemovky od svých značek, tak jsem na nějakých skoro 12-13 tisících určitě. Co ty by si jakoby doporučil ten postup takovej? Tak ja ti poviem teraz taký postup, ale nikomu to nepovedz. Ja to hovorím všetkým svojim zverencom. Dobre, kúp si tie topánky, príde ti domov x párov, daj si biele ponožky, zober ich do fitka, všetky prebehni, kľudne aj s vysačkami, zapracuj si ich do boty, daj si v nich 5-10 minút a zistíš, ako ti sedia. Pokiaľ ti nesedia, tak ich pekne vysúš, môžeš ich prestreknúť nejakým dezinfekčným sprejom a ten predajca ich vezme od teba naspäť. Hej, teraz dúfam, že žiadny predajca ma nepočul. Takže takto si vieš vytipovať a vybrať topánky, ktoré ti sedia. Pretože ako hovorí správne tých špeciálok, ktoré by naozaj ti dovolili sa v nich prebehnúť, je málo. Samozrejme, nie som hovado a nebudem v tých topánkach bežať 20 km na páse, áno, aby som ich prepotil, zničil, alebo áno, stačí fakt 5 minút. Stačí ten prvý pocit, ktorý chytíš po 3 minútach a potom im dám ešte 2 minúty, aby som si to nejak uležal a v zásade 5 minút ti musí stačiť na to, aby si zistil, či tie topánky sedia alebo nie. Keď sa bavíme o nejakých objemovkách, hej. Ten posun, jakoby i technologický za tu dobu je obrovský a ještě jsem za poslední vlastně rok běhal hokej a kde už z těch salamů na ty hoky byl obrovský skok a teďka z těch hok tady na to je zase obrovský posun a cítím se v těch botech jakoby mnohem líp, ta bota mi prostě sedla. Hej. A myslím si, že to je asi jakoby ta nejlepší známka teda toho, že i pro hlavu. Určite áno. To je, ja teraz tiež mám tie Mizunka Neovisty. Vynikajúca topánka, ako fakt, že
musím odporučiť na tempový beh. Ja som vlastne odbehol tú Saharu. Topánky sedia ako papučky, sú super pohodlné a ja som doteraz behal fly 3, 4, 5, 6 som už nekupoval, pretože sa strašne pokazili tie Nike a už sú to skôr také Pegasy a to vôbec mi nesedí. Takže som hľadal nejakú alternatívu a tieto Mizuno sú fakt bomba. Som s nimi fakt spokojný. A hlavne ich začali robiť trošku širšie, mi príde. Ja mám širokú nohu a značky ako si spomínal Hoka a Salomon, po prípade Dynafit, to mi proste vôbec nesedí na nohu. Mňa tie boty otlačia. Takže ja hľadám trošku širšiu topánku, aby tie prsty naozaj mali miesto a aby ten došlap som mal korektný, pretože ja si toto kontrolujem a dosť na to dám. Mně se hodně stávalo, že u těch bot, jak je dělají uší, tak mi to praskalo vlastně jakoby na úrovni tkaniček, tak v boku. Jasné. Tam ta vytlačila vždycky jakoby největší záhul a tam to prostě prasklo a bylo. No to sú tí metatarzy toho palca a malíku, že tam lekce nejak to dopadne, nejak to vytlačí do tej boty. No jasne, to je tým, že tie boty sú proste úzke. Ale kašľať na to, tieto pánky nech si prasknú, ale skôr ide o teba. Že vlastne oni ti ako ničia tú techniku, ničia ti prsty, ničia ti všetko a nutia ťa vlastne do niečoho, čo není pre teba prirodzené. Takže nájsť dobrú topánku je celkom ako výzva. Ale musím povedať, že z tých vyšších modelov nešetril by som na tej topánke. Naozaj, ako tie značky Nike, Adidas, Asics, Mizuno, ja neviem, aj New Balance má celkom dobré topánky teraz. Vôbec by som ako neriešil tie ako úplne lacné. Ja sa priznám, sú pod moju rozlišovaciu schopnosť tie topánky, lebo tých topánok mám v hlave veľa a keď sa ma niekto opýta, počúvaj, čo povieš na tieto? No ešte ja neviem, to fakt ako toto už ako neriešim. Možno pozriem nejakú penu, akú používajú, ale to ako neviem porovnať. Takže radšej by som sa zameral na tie vyššie modely, kde naozaj už aj ako trošku rozmýšľajú v tých firmách a dávajú do toho možno trošku lepšie peny, dávajú tomu nejaké dropy, tak už ako aby to sa podobalo tej závodke a aby to nebola tá low cost topánka, ktorá ti proste vydrží 100 km, no to som možno podcenil, ale povedzme 300, záleží od hmotnosti a štýlu behu samozrejme. A ťa bude ničiť celý čas a ten beh si nebudeš užívať, takže radšej už takú trošku lepšiu topánku bez karbónu a aby mi sedela. A fakt vtedy sa bude bežať, vtedy sa to bude bežať tak, že si ten beh budeš užívať. Hlavne, aby sadla na nohu. Nakousnu se ještě okuláre, po česky brýle. Ano, to asi s běžeckou technikou nebude mít moc do sebe. No nicméně pěkný designový doplněk. Jaký brýle máš rád? Práve to sú už potom taký ten instagramový doplnok, tie brýle. Ja mám rád Oakley brýle, pretože majú celkom robustné sklá. Ja som kedysi behával Adidas okuliare a to ako nechcem sa dotknúť Adidasu, ale tie sklá, tie vrstvy ako tam mali naparené, tak to nič nevydržalo. Takže mám rád Oakleyčka, ako sa mi to páči, ale mám teda okuliare aj s tým head-up displejom, ako som spomínal, ale ako fajn, na beh, nemusíš si kontrolovať tie hodinky, proste ti to tam svieti, vidíš to presne pred sebou, aké tempo ideš, aké máš štepy a v zásade si môžeš naprogramovať tie okuliare ako chceš a v zásade si môžeš zobraziť čo chceš, takže to je celkom fajn. Majú také tie pohybové senzory, že si vlastne prepínaš displej len nejakým pohybom ruky, takže je to celkom sranda, ale proste je to taká sprostosť zase, ktorá stojí peniaze. A ja som dokonca aj na plávanie som mal tie formy, pretože sa mi to strašne páčilo, že super, budem mať teraz snímanie tepu tu na zo spánku a budem mať just in time všetky informácie, čo potrebujem, no vôbec mi to nesadlo. Tie okuliare majú fakt takú vysokú hranu a keď ako máš nejakú tú polohu hlavy ideálnu alebo optimálnu v tej vode, tak zrovna pozerám na tú hranu. Čiže vôbec nevidím pred seba, nevidím okolo seba, no ma to fakt nedávalo. No. A mě znervozňovalo, že třeba máš plavat, já nevím, minutu 30 a ty tam vidíš minuta 30, protože zrovna ten záběr nebyl úplně ideální a takhle.
Ešte toto mi nevadilo, skôr mi vadil ten displej samostatne, že mi vadil, že tam je. Ja. Pretože v tom bazéne si zvyknutý na tie kachličky a keď sa nadýchne, tak tu mám tú dráhu a tu mám tú otočku a zase kachličky a zase dráha a zase kachličky. Takže tým nejaká hezká baba, že? No, to ani nerieši velice. Tak tie vody ako nie sú až také kryštálovo čisté, že by si videl neviem kam. A každopádne padne to vhod, keď pláva vedľa, hej, no to je motivačné. No každopádne k tým okuliárom ma to rušilo, no, takže ja som ich vyradil. Ja som si ich primárne kúpil kvôli tomu, ja som mal iba tú druhú generáciu, oni mali už v sebe kompas, ja plávam strašne krivo, pretože mám disbalanciu, že vlastne sa nadýchujem len na pravú stranu a to samozrejme bude točiť, čiže ja plávam cikcak a tie okuliare mali práve kompas. Čiže si sa pozrel na bojku, videl si, že sú severo-západne a nejaké stupne, tak si sa pozrel a držal si ten smer, hej. No ale zase tak dobre to nefungovalo. Veľmi tam hrala úroveň ten sklon tej hlavy a no tak som to, že keď mi to ani v tomto nemá pomôcť, tak mi to ako nemá pomôcť ničom. No a to oni majú samozrejme platenú aplikáciu, kde ti robia tréningy, hej, na mieru, ale zase je to ako pri tých hodinkách, ktoré ti určujú tepové zóny, ktoré ti určujú VO2 max, tak aj tu na ten tréning ti určujú na základe toho, čo plávaš. Áno, a sú všeobecne nejaké tréningy podľa tréningových pravidiel plaveckých. Keď sa chce zrýchliť, tak proste ti tam nabúcha 5x15 intervalov na nejakom tempe a čaká, že to nejak zaplávaš. Keď to nezaplávaš, tak do ďalšieho tréningu ti to nejak upraví. Áno. Ale nie je to, že by ti to úplne fitovalo tréning na tvoju techniku, pretože to oni nevedia. Takže je to pekná vec, ale pre mňa sú to vyhodené peniaze, poviem to na rovinu. Do toho by som neinvestoval. Jediné, čo som bral teda ako benefit bol, že si mal ten tep. Z toho spánku to bolo fajn. Ale tiež si ich musel dať pod čapičku, aby ti to tlačilo na tú hlavu pri otočkách, keď proste máš odkop od tej steny, tak to celé, keď ti to nesadne, sa to oddelí od tej hlavy, chvíľu to vypadne, chytí sa to až polke dráhy, takže no. To jsme vzpomínali minule s Tomášem, že vlastně Polar dělá teďka Verity Sense. Ano, kde je plavecký vlastně držák, který si dáš na brýličky a vlastně taky to snímá ten tep ze spánkové oblasti. Jasné. Jde to spárovat s Garminama, jde to spárovat vlastně asi se všema hodinkama, co vůbec jsou, takže dokonce nějaký plavecký trenér to používá v té aplikaci, co oni mají, jakoby coach, kde má všechny ty nebo tým, coach je jakoby samostatný, ale oni mají Polar tým a má třeba 6 plavců v dráze, každý má svůj a on přesně vidí, jak jsou na tom tepově, jak jedou a prostě podle toho si to koriguje. Nebo... To je skvelé, myslím, že aj v Čechách sa to normálne takto ako používa. V Čechách. No, je to skvelé, no. Akože tí lepší plavci alebo tie lepšie oddiely, povedzme, keď ten tréner nemá proste 4 dráhy a v každej má 20 zverencov, tak je to skvelý prístup. Je to skvelý prístup, pretože v tých bazénoch tie tréningy, čo máš? Máš 25 metrov, máš 50 metrov, ale už ako nikto nereflektuje, že tá vzdialenosť je správna, áno. Čiže ten tréner vie povedať, dobre, tak poďme teraz 15 metrov, áno, alebo vieš, že ti otočia ten bazén na šírku, ale tých možností není veľa. Takže je to fajn pre tých plaveckých trénerov určite toto. Veľmi pekná vychytávka pre plaveckých trénerov je Sonos, neviem, či si to zaregistroval. Sú to také, dáš si to vlastne pod čapicu, je to taková gula a on s tebou komunikuje vysielačkou. Pretože na behu, keď si so zverencom, tak mu povieš, že počúvaj, dýhaj koleno, áno, daj si pozor na zakopávanie, zlož tú pánvu, trošku sa predklon dopredu, hlavu trochu dozadu, vieš si ho skorigovať, to isté na bicykli, áno. Dobre, tak poďme teraz nejakú techniku, tak podľa jednou nohou šlapať, aha, počuješ, čo ti to robí, áno, to strieľa tá kazeta, tak ako to není úplne v poriadku, hej, tak skúsme upraviť techniku, vieš mu to povedať na mieste, ale to plávanie. A ten človek si to uvedomí, ten športovec. Aha, a teraz cíti tú zmenu. Aha, tak spravil som toto a okamžite má tú odozvu. Ale na plávaní čo? Vidíš, že spraví nejakú chybu, príde ti k dráhe, chytí sa v stupienku a pozerá na teba. Na tým povieš, no dobre, tak ako dávaš ruku cez osu, áno, ideš sem. Hej, daj si pozor, aby tá ruka išla sem. A ten záber, nečakaj na jednu, na druhú ruku, už zaberaj, hej, a natiahni si do tou rukou.
No a ten človek má teraz 5 informácií, ktoré má spraviť, z toho si zapamätá 3, z toho 2 skúsi dať na to pozor a možno jedna sa mu podarí počas toho tréningu odstrániť. A on necíti ten rozdiel, ten okamžitý rozdiel necíti v tej vode. Takže ten tréner, keď má vysielačku, tak mu povie, počúvaj, ide s tou ľavou cez osu, tak daj si ju trošku, skúsi ju dať o 10 cm doľava. Jaký má z toho pocit? A on v tom momente v tej vode cíti tú zmenu. Aha, a vlastne teraz som sa... Aha, teraz to má zmysel. Takže pokiaľ mám ako nejakú individuálnu hodinu so zverencom, alebo mám tých zverencov menej, oni robia viac kanálové tie vysielačky, čiže vie si to dať 5 ľuďom naraz, tak každému jednému vieš, čo si povedať počas toho tréningu. Špičková vec, ako fakt odporúčam trénerom plaveckým, aby toto zaradili do tréningu, je to super. Samozrejme, keď sú to profi plavci, ktorí ako techniku majú v malíčku a už riešia naozaj len nejaké nuance, tak tam už to ako asi až taký prínos vám nebude, ale práve na ten začiatok s tými zverencami to má veľmi, veľmi pozitívny prínos. Takže to beriem ako benefit na to plávanie. Poslední vychytávkou, o který jsme se bavili, kterou ty používáš hlavně na testování, je Spiro. Mm-hmm. A v poslední době se objevilo hodně, už loni jsem to zaregistroval, nebo v předloni dokonce, že dost lidí běhá s takovýma těma maskama. Jasne. Který zhoršují. Pretok vzduchu zhoršujú. Jaký na to máš názor? A ve svým posledě myslím si, že Spiro použít jenom při testech, protože asi jinak to nemá smysl. A jaký názor máš na ty posilovače, vlastně bránice a plic, ty braid, jasne. a několik je veľa Spiro Tigre, Aerofit, ja neviem, akých všelijakých sú tí výrobcovia. No, dobre, tak spirometriu, ja nemám nejakú vychytanú spirometriu, ja používam toho VO2 Mastra. Je to mobilný spirometer, čiže viem si to zmerať na dráhe, viem si to zmerať na bicykli. Samozrejme v letných mesiacoch neodporúčam ani laktát, ani proste akékoľvek testovanie vonku, pokiaľ je teplota proste pod 18 stupňov povedzme, alebo pod 16. Áno, už sú tam skraslenia a ten človek je mrznutý, tá krv netečie, ani tie prístroje nefungujú moc dobre, kondenzácia tam je iná. Takže spiroška ako taká, ja mám teda toho VO2 Mastra, ktorý má len kyslíkový senzor, čiže ti vie porovnať vlastne množstvo vdýchnutého kyslíku versus množstvo vydýchnutého kyslíku, nepracuje s CO2. Takže tie výsledky môžu byť trošku rozdielne voči oficiálnej origospirometrii, ale zase je to vynikajúca vec na to, že to je mobilné, že to viem zobrať, nie je to až tak ťažké, nemáš na chrbte ruksak, s ktorým bežíš a tak ďalej, proste má to ten človek na tvári a nejak to zvládne. A nemôže sa síce napiť a utrieť si všetko okolo, ale tak to vydrží na tú chvíľku. Takže ja používam toto. V zásade pre hobby športovca, alebo teda tu už by sme sa možno bavili aj o pokročilejšom športovcovi. Na hobby športovcovi si viem zistiť, kde má, či to je limitácia, to dýchanie pre ňoho. Pretože pokiaľ máš astmatika a ide ti nejaký 5-1-5 test, tak zistíš, že on proste nedokáže to udýchať, má malú kapacitu plúc, po prípade má plitké dýchanie, vidíš to na respiračnej frekvencii, čiže na toto je to super, že to viem odhaliť. A pri takých skúsenejších športovcoch viem zistiť, alebo viem upozorniť, keď sa blíži k nejakým maximám, počúvaj. Teraz, lebo ty sa dostávaš psychicky do nepohody, to telo začne panikáriť, začne ti zvyšovať respiračnú frekvenciu, začneš dýchať plitko, neefektívne, tým si spotrebováš oveľa viac kalórií a ideš ako, jak sa po česky hovorí, do kopru. Takže tu nám viem povedať, počúvaj, skús teraz spomal to dýchanie a on zrazu si to uvedomí, drží mi vaty, tepy nerastú, spomalí dýchanie a on vlastne si uvedomí, že vlastne sa nič nedeje, tak ja ešte mám ten limit trošku ďalej. Čiže takého, akože keď mám zverenca a viem si ho takto skontrolovať, tak aj on sám pochopí, že čo vlastne si môže dovoliť aj pri tom tréningu a potom poťažmo v tom preteku. Takže na toto ja používam tú spirometriu. Okrem toho, pri nejakom testovaní posedu, lebo ty máš nejakú kapacitu plúc, povedzme v ideálnom prípade 6,5, taký lepší, možno aj viac. Muž, žena bude mať trošku menšiu, 4,5, povedzme litra
všeobecne litrov plúc. Koľko si dokážeš do toho, teraz som ukázal úplne zlý dýchací stereotyp, ktorý išiel do vrchu plúc a do kľúčnych kostí, to si môžeme povedať potom. Takže tú kapacitu plúc majú inú. No a ty keď si povedzme sadneš za bicykel, za cestiak, tak máš nejakú polohu tela, áno, ktorá ti dovoluje nádych do bránice, dokážeš prerespirovať povedzme väčšie množstvo vzduchu kvôli väčšej kapacite plúc. Ale keď si zaláhneš na kozu a teraz máš nejakú dĺžku klúk, nejaký štýl posedu, nejakú pozíciu predozadnú, telo versus stred potáčania pedálov, tak zistíš, že si vlastne zamkneš kopec tej bránice a tebe klesne kapacita plúc. Takže to je tiež dôležitá informácia, že či ten posed je pre mňa, ten agresívnejší posed je pre mňa výhodnejší z pohľadu aerodynamiky a ja tam viem urvať lepší čas na úkor tej kapacity plúc, pretože ja zrazu zo svojich 6 litrov sa dostanem na 2 a teraz v tej vyššej intenzite mi to nestačí, takže ja budem zvyšovať respiračnú frekvenciu, bude mi rásť potreba energie, čiže nároky na výživu a otázka je, ako dlho takto vydržím. Áno. A pokiaľ ma čaká ešte beh, tak ja sa môžem totálne ako odpaliť na tom bicykli. Takže je to vždycky také na vážkach. Odporúčam aj ten posed si ešte skorigovať aj s tou spiroškou. Je to fajn zistiť, že vlastne nie vždy ten agresívny posed má benefit pre toho športovca v samotnom preteku. Takže je to super doplnok. Čiže ja to používam na tieto parametre. Plus samozrejme VO2 max ti to pomôže určiť. Ja na to VO2 max nejak úplne ako nedávam. Je na to veľa poučiek, každý má na to možno trošku iný názor. V zásade neplatí, že pokiaľ má niekto menšie VO2 max, tak nemôže byť dobrý športovec, ale v zásade platí, že všetci dobrí športovci mali vysoké VO2 max, takže tu máme zase taký druhý argument. Ale ako nemyslím si, že pokiaľ má niekto trošku horšie VO2 max, že nemôže poraziť toho s tým lepším VO2 max. Což tohle bych doporučil, aby si každý aspoň jednou za čas nechal udělat, prostě, aby ty testy asi si ten člověk nechal udělat, jelikož třeba já, když jsem u tebe, tak jsem měl VO2 max tuším 64 Môže byť, no. A hodinky mu ukazujú 56. Presne tak. Ja by som, prosím vás, čo ukazujú hodinky VO2 max, to je proste nezmysel, áno. Ten vzorec, ktorý oni používajú, je strašne jednoduchý. Oni vychádzajú z tepu, ktorý máš v kľude, vychádzajú z nejakého maximálneho tepu, ktorý si dosiahol povedzme v tréningu alebo v závode, alebo v preteku, pardon. Lukáš Rusnák, ospravedlňujem sa, závod pretek. Takže oni vychádzajú z týchto hodnôt. Čiže oni robia pomer tepu v kľude versus tep maximálny a násobia to 15 timi. Áno, čiže to je nejaká veličina. A vyjde ti nejaké VO2. Áno, plus tie inteligentnejšie VO2 max, pardon. Vyjde ti potom, plus tie inteligentnejšie hodinky do toho zvažujú nejakú nadmorskú výšku, a nejaké spánkové faktory, HRVčko, ako do toho vzorca ako dostavujú veľa ako ďalších premenných, ale je to stále, povedzme, celkom presné počítanie s nepresnými hodnotami. Takže ako vôbec ako to, čo vám ukážu hodinky, není realita. To bolo hobby športovca, takže to by som z toho vôbec nevychádzal. Nelamať si z toho hlavu, že mi ukazujú hodinky niečo. Tak, poďme na posilovač rechu. Jaký na to máš názor? Má to smysl do toho investovat? Já nevím, co to teďka vůbec stojí. No povedzme, ten Aerofit vychádza, ja neviem, 200 € plus niečo zaplatí za aplikáciu. Pokiaľ by sme išli do profesionálnych posilovačov dýchu, ako je Spiro Tiger, tak tam sa bavíme o 1100 € asi ten posilovač dýchu. A pak jsou ještě třeba ty brety, které vlastně jakoby mechanický, že jo? Áno, asi to... Dejme tomu, bavíme se furt na úrovni amatérských sportovců, hobby amatérských, protože i u nás ty profíci jsou jakoby hobby, jsou amatérští, takhle. Ano.
Takže dejme tomu pro tu širokou základnu. Bavme se o široké základně, ať někoho nekastujeme, ať někoho neurážíme tím, že řekneme, že je amatér nebo hobík. Môj názor na posilovače dýchu je taký, že je to veľmi dobrá pomôcka. Naozaj odporúčam na jednu stranu. Vynikajúca vec. Ten Aerofit mi práve príde taký akože celkom dostupný. Tá aplikácia je celkom dobrá a dá sa podľa toho fakt trénovať. Tie brety, oni sú skôr také akože jeden je na nádych a druhý je na výdych. Čiže musíš mať ako keby dva, aby si posiloval aj nádychové svaly, aj výdychové svaly, hej. Takže to je druhá vec. Takže ten Aerofit je mechanický, ale môžeš si nastaviť aj výdych, aj nádych. Takže to sa mi celkom páči. Software je celkom fajn. Takže na jednu stranu to hodnotím veľmi pozitívne, na druhú stranu to hodnotím veľmi negatívne. Pretože pokiaľ má ten človek naučený zlý dýchový vzor a nevie dýchať správne, to je môj názor, subjektívny, áno, pokiaľ má na to niekto, alebo široká verejnosť iný názor, ospravedlňujem sa, nie som v tom úplne kovaný v tomto, ale pokiaľ má ten človek zlý nádychový a výdychový vzor, že tú bránicu, lebo kopu ľudí, a ženy hlavne, pretože chcú byť chudé a sťahujú si tú bránicu a dýchujú len sem, aby mali ten hrudník dobrý, tak tie nádychové vzory sú zlé. A pokiaľ ja budem posilovať zlý nádychový vzor, zase sme pri tej technike, tak je to kontraproduktívne. Mi to nejako v tom športe nepodúkne. Takže myslím, že existujú profesionáli ako dýchoví špecialisti, ktorí tí lepší majú naozaj reálnu ako klinickú prax v nemocniciach s ľuďmi, ktorí ako fakt bojovali možno o život a na plúcnom a tak ďalej. Takže otvorili si svoje súkromné praxe a vedia, ako pracovať s tým človekom. Tak pokiaľ ako chcem na tomto pracovať, tak dám tomu človeku nejaký peniaz, nech ma naučí dýchový vzor a potom na to kúpim dýchový trenažér. Ale opačne by som ako do toho nešiel, že najprv kúpim dýchový trenažér, budem pol roka trénovať a potom vlastne zistím, že to robím úplne zle a začnem hľadať špecialistu ako so všetkým. Proste jak s tým plávaním, jak s tým behom, jak s celým triatlom, jak so všetkými športami. Radšej na začiatok investovať trochu peňazí na úkor povedzme nejakej techniky, myslím teraz materiálnej techniky, nie techniky prevedenia tej disciplíny, naučiť sa to dobre a potom na tom môžem postaviť nejaký tréning, hej. Tak takisto to platí aj tu. Je to isté. Naučiť sa správne dýchať do tej bránice, skrz tú bránicu. Nedýchať plítko do plúc, tu nahore, do tých kľúčnych kostí. Ako fakt si dať na to bacha. Lebo to všetko, aj to dýchanie, ja preto aj pri tom behu som spomenul aj s tými topánkami, naučiť sa dýchať, pretože pokiaľ ten človek dýcha nesprávne, tak mu to ovplyvňuje techniku, núti ho to rotovať v tom tele, áno, nepoužije vôbec ruky do tých odrazových fáz. Je to naozaj kontraproduktívne. A ešte k tomu tie super športové rýchle topánky toho človeka ubehajú, pretože oni ťa tlačia do toho tempa, oni ťa proste, nemáš na výber, musíš ich poslúchať. Keď nevieš ty technicky zvládnuť, tak tie topánky ťa ubehajú a ty to neudýchaš. Je to ako si ženou. Ja, asi hej, no. Keď poslúcha. Presne tak. Takže takto, to je môj názor na dýchové trenažéry. S tímhle bychom se dostali v dnešním díle tak trochu ke konci. Já chci jenom vzpomenout, že Tomi, teda jak už zmínil, tak jednak trénuje lidi, jednak dělá testy. Nevím, jak moc jsou pro širokou veřejnost, to už si musíte pozjistit, nebo nám to Tomi určitě poví. A jeho žena, Blanka, se specializuje na nutrici a myslím si, že taky na ní dojde a rád ji tady přivítám v podcastu, protože jídlo je velice... Ta disciplína o regeneraci. Podepu a regeneraci si myslím, že to je velice důležitý aspekt a spoustu nás v tom dělá nejen chyby, ale samozřejmě jsme jenom lidi a pokušení je velký. Takže to pokušení je veľký, ale zase to nemusí byť až taký úplne problém, keď sa to správne načasuje. Tomi,
co by si řekl lidem, který by si tě třeba chtěli vyhledat, jak to probíhá, používáš Training Peaks, nepoužíváš třeba Training Peaks, pojďme to shrnout, kdyby s tebou chtěl někdo spolupracovat, jak to funguje? Takto, nehovorím, že aktívne naberám členov do svojho trénerského týmu, ale pokiaľ pre mňa je strašne dôležité, že ten človek to chce robiť. Áno, pokiaľ to ten človek chce robiť a ja cítim, že to chce robiť, tak ako sa mu môžem posnažiť pomôcť. Pokiaľ to ten človek robiť nechce a vidím, že to má len ako nejaký krátkodobý cieľ, že si to chce odskrchnúť zo zoznamu, nechcem hovoriť, že je to pre mňa strata času, ale ja tomu venujem čas. Venujem čas tomu človeku, stojí to nemalé úsilie aj pre mňa, tak ako úplne na týchto športovcov sa nesústreďujem, ale ako naozaj, pokiaľ ten človek je ochotný ísť na túto cestu, tak rád pomôžem. Môžu ma vyhľadať cez Instagram, po prípade cez Facebook alebo cez známeho a jeho známeho. Myslím si, že tá komunita tu v Čechách není až taká obrovská v tom triatlone. Čo sa týka toho pestovania, nemám laboratórium, nerobím vyslovene len testovanie. Je to o dohode, je to súčasť toho tréningového procesu, takže môžete mi napísať, môžeme sa dohodnúť. Pokiaľ mi budete sympatickí, tak to môžeme spolu skúsiť. Sa smeješ, ale tie sympatie sú strašne dôležité, pretože ten vzťah toho trenéra a toho športovca musí to tam ladiť. Kamarádsky. Tá biochemia. Bez toho to nejde, pokiaľ si nebudeme sedieť a ty mi budeš robiť naschvál v tréningu a ja ti budem robiť naschvál v tréningu, to nemá žiadne kontraproduktívne. Musí tam byť tá komunikácia toho zverenca. Ja častokrát od tých ľudí ako ťahám tie informácie, no tak počuj, ako si sa cítil. Jo, dobre to bolo, no dobre, ale to mi nestačí, hej. Tak ako prvé 3 intervaly dobre a 5. som zdochol, tak ako potrebujem viac od teba, trošku mi povedz, hej. Takže takto by som to skôr videl. Máme zverencov, ktorých to jednoducho baví, alebo mali nadváhu a chcú schudnúť tým športom. Sú rôzne motivácie a pokiaľ je tá motivácia pre mňa, ja si ho vypočujem, ten jeho príbeh, a pokiaľ sa mi tá jeho motivácia páči, tak rád s ním budem spolupracovať. Ale ako nemám kapacity proste trénovať desiatky ľudí. Potom, pokiaľ niekto trénuje proste 30, 50, 100 ľudí, je to pre mňa, ja keď vidím takého trénera, tak to nemôže byť individuálny tréning. Ten tréning nemôže byť nastavený správne. A ako kopírovať jeden tréning druhému, tretiemu, štvrtému bez nejakej ako personalizácie. To nemám rád. Pýtal si sa na Training Peaks. Ja Training Peaks moc nepoužívam, ale tréningy v ňom spraviť viem. Robím to tak, že ten človek mi dá keď tak svoje konto do Training Peaksu a ja mu to tam proste cez jeho konto tie tréningy nastrieľam. Inak tie tréningy robím v Exceli, stará škola. Keď proste nemám počítač pri ruke, tak to dokážem napísať aj na papier a poslať fotku. Kto ma pozná, so mnou trénuje, tak vie, že fotky občas pošlem, keď som na pretekoch, tak nemám za sebou počítač. A potom riešim osobne ešte, či potrebuje niečo posunúť, zmeniť, upraviť, je chorý, má rodinu, ide na dovolenku. To všetko sa rieši potom osobne. A som potom na čete alebo na telefóne pre tých ľudí. Stále k dispozícii v zásade. Po 18. hodine už nechytám telefón do ruky, takže už po 18. sa so mnou moc nedohodnete. Už sa pripravujem pomaly na spánok, takže spávať chodím nejak okolo 10. sa snažím. Takže minimálne tie 2 hodiny pred spánkom už telefónu dávam pokoj. Blížíme se ke konci, ale přesto vždycky padne ještě jedna otázka před kartičkama. Bývá to oblíbený tréninkový motiv, ale jak jsme si dneska řekli, tak vlastně tvůj oblíbený tréninkový motiv nemusí být dobrý pro někoho jiného. Presne tak. To je z toho pověst pro inspiraci. Někdo si to třeba bude chtít vyzkouší si to na nižších tepech, vyzkouší si to prostě dle svých možností. Pověz mi svůj oblíbený tréninkový motiv sva na bajku. Na bajku tréningový motiv obľúbený mám teďka v zimě, protože vím, že to nemáš. No, tak čím si to zpestřit? Teďka v zimě najradšej si zoberiem fixku, alebo teda furt šlap, dráhové kolo, hodím ho na válce a
dám si hodinku z kadencií okolo 110. Takže to je taký môj obľúbený tréningový motiv. Aby to rýchlejšie ubiehalo, tak sú dobré motívy okolo na tú VO2 max, že teda keď si dáš nejaké krátke intenzívne intervaly, tak sa to dá na tom kole lepšie vydržať v tom interiéri pre mňa. Takže tam hodím proste nejakých 30 krát minútu alebo niečo podobné. A prokládáš to minimum? Samozrejme. Prokladám to nejakou pauzou a snažím sa tie intervaly na rovnaký výkon. Pokiaľ by tam už hrozilo, že tie intervaly budú výkonovo slabšie, tak už to je zbytočné. Už tam radšej hodím nejaké vytočenie nôh. Co máš nejradši, když ti Blanka uvací k jídlu? Tak všetko mi chutná. Ja mám rád všetko, čo spraví do nás. Dokonale pripravuje jedlo. Co ti dovolí sníst? Všetko mi dovolí. To máte. Všetko mi dovolí snísť, akorát keď už je, 9 hodín a teraz si otvorím skrinku, mám takú skrinku na oriešky, vieš. A teraz si otvoríš tú skrinku, tak na teba tak pozrie, ťa prebodne pohľadom a potom ti povie, nevyžieraj. Tak ty to tak zo slušnosti zatvoríš a vrátiš sa naspäť, že počkáš, ide spať a potom si dám, to sa sprasím. Nie, tak ono chystá jedlá komplexné, čiže je to vyvážené jedlo, sú tam komplexné sacharidy, sú tam bielkoviny, sú tam tuky. A keď to jedlo je dobre nachystané, tak si není hladný, nemáš potrebu vyžierať. Horšie je to na obed, že u mňa v práci tak ako sa snažím to nejak doladiť, ale není to úplne ideálne. A to presne vieš večer, keď potrebuješ niečo vyžierať, že ten obed nebol úplne v poriadku. Hej, lebo tomu telu niečo chýba. Takže sa keď tak doplním ešte počas toho obedu, už to tak zhruba viem, že toto mi nestačí, tak mi spravím nejaký tvarohový koláč alebo nejakú sladkosť, s ktorou sa doťuknem. Jak si na tom se sladkostmi? No, to by mě zajímalo, protože... Sladkosti, ja mám strašne rád buchty, koláče, tvaroh, čokoládu. Štrúdl. Áno. Takže všetko toto mi chutná, samozrejme. Keksíky akéhokoľvek typu a gumové bombóniky, alebo teda tieto gumové medvídky a rôzne alternatívy, žížalky a kyselé, to mám rád. A když jsme zabloudili teda ještě tady k těm našim necestem, dáš si jednou za čas pivo? Alkohol, mne všeobecne alkohol nechutná. A nechutná mi ani pivo. Takže ja to moc si ako nedávam. Ale samozrejme, keď sa chcem trošku socializovať s kamarátmi a nechcem byť úplne zahulváta, tak si teda to nealko pivo dám. Ale alkoholické pivo, chutná mi to máme pivo. Keď idem na dobrú večeru a nezdravú, že sa idem sprasiť s nejakým burgerom alebo stejkom, tak mi chutnajú tmavé piva. Tak tam si dávam to tretinkové, tú trojku piva. To mi chutná. Takže tak, no. Víno mi nechutná. Chutnajú mi také tie pozdné zbery a také tie sladké, vieš. A tak to sa zase moc vypiť nedá. Co boli hlava? No asi hej, no. Tak nikdy som toho nevypil viac ako deci, takže neviem posúdiť. Vyber si kartičku. Tak si berem túto, to je taká málo ochytaná. Stanoviť si cíl není ťažké. Ťažké je cíl dosáhnout. No jasné, tak to s tým súhlasím. Ale možno by som to aj rozporoval. Niekedy aj stanovenie toho cieľu býva ťažké. Stanoviť si dobrý cieľ, reálny cieľ, je tiež niekedy fakt výzva. Takže možno by som začal tým, že si, ak sa teda to môžeme stiahnuť na ten šport, je dobre si stanoviť správny cieľ, dosiahnuteľný cieľ, aby to pre nás bolo motivačné. A potom si môžeme stanoviť ďalší a ísť takto krok po kroku a či je ho ťažké dosiahnuť, to už je otázka. No. Niekedy to je ťažké a pokiaľ je možno tá cesta, že ti tú cestu niekto ukáže a ideš po tej ceste za ruku s niekým, tak to môže byť jednoduchšie. To budeme aj zo života. Děkuju moc. A ja ďakujem, bolo to skvelé. Tomi, díky moc, jsem rád, že jsi přijel. Dnešní díl krásně naváže na minulý díl s Tomášem, protože minule jsme probrali technologie ve sportu a dneska jsme si probrali technologie ve sportu v praxi.
Myslím si, že cenný informace pro spoustu amatérských sportovců, pro nás, pro všechny a koho to bude zajímat hloubš, tak si myslím, že tohle bylo takový to správný nakupnutí k tomu, aby využil internetu nebo se třeba s tebou i spojil, prohloubil si svý znalosti. Díky moc, že jste sledovali dnešní díl. Díky moc. Pokud se vám to líbí, dole lajky, komentáře, za ty jsme rádi. A mějte se fajn. A jak říká můj trenér Souky, triatlonu zdar. Ahoj. Ahoj.